teraz budeme točiť Nikdy som. Som tu dneska s Kubom. No, môžeme ísť na to. Takže budeme sa strieľať v čítaní a začínam ja. Nikdy som nemal nič zlomené. Si mal niečo zlomené? My sme si dali čistú vodu, lebo nebolo ráno zle jemu. Čítaš ďalšiu otázku. Nikdy som nezjedol sneh. Si nezjedol sneh? Nikdy som nepil pivo. Si pil pivo. Máme tu iba 8 otázok, lebo mám slabú batériu. Nikdy som nezaspal pri večeri. Vždycky. Sa nedá hrať. Ale pamätám, keď mi niečo nechutilo a bol som tam minimálne 2 hodiny minimálne. Ty si zaspal pri večeri? Ne? Nikdy som nezaspal vo vani. Ty si zaspal? Hej? No, čítaj. Nikdy som nezbil brata. Dennodenne? Nie, že ťa Marek dennodenne bijem. A je to potvrdené. Nikdy som nezjedol pomaranč. To je pravda, ani ja. Raz som jedol, ale prestalo mi to. Nikdy som nerozbil sklo. Ja som prijatne otázky nepil. A teraz si povieme všetko ku týmto otázkom. No. Čo som mal zlomené? Nohu. Nohu, iba. Ja som mal zlomenú ruku. Aj kolen. Potom... Takže ty si ešte nikdy nezjedol sneh? Nie. Ja som veľakrát zjedol sneh. Ja. No, hovor ti A ďalej. nikdy si nepil pivo? Pil som. Ja. Aké? Všetky. Tak pamätám, keď sme išli zo školy, sme boli na výlete v Prešove na Delni a sme išli naspäť a sme išli do Lidlu. A tam sme si kúpili aj s Samuelom Torgoň. No so Samuelovým bratom sme si kúpili Torgoň a v autobuse sme po Tojomke pili. No. Takže ty si nezaspal pri večeri. Co? No toto pri večeri odo mňa ste už počuli. Ja som nezaspal vo vani. Ja s tým nemám problém, aby som spal vo vani. Ale Marek už raz zaspal. Čo? Marek už raz zaspal vo vani. Keď som bol malé detsko. Si pamätám. No tak ja brata bijem dennodenne. To ja. Už dokonca som mu pred rokom vybil zub. On pil vodu a som dostal nervy, som mu vytrhol a tak len zub zostal vo fľaške. A potom ešte raz som dostal nervy, som mu dal tak do zuba a mu tak iba visel. Tak utíkali rýchlo k zubarovi. No, pomaranče som nezjedol, ja neznášam pomaranče. Ani ja som jedol, ale som prestal. Ja raz v škole, Ja som jedol pomaranč. Čo? Ja jem pomaranč. Ja raz v škole som zjedol 5 pomaranče, ani od rohlíka som neodkúsnul a za to som vracal. Až doma som aj vracal. No, ja som raz bil sklo pri futbale, lebo sme hrali futbal tu u nás na dvore a som mal malé kopačky a som zle kopol. Som kopol do boka a som rozbil sklo, čo som mal veľmi veľký prúser. Ty si mal prúser.
ja si myslím, že by to bolo na toto video všetko. Mali sme všetkých 8 otázok. My sme mali čistú vodu, pretože mne bolo ráno zle, aj Kubovi. A ešte vám chcem povedať, že silvestrovský špeciál nevyjde, lebo som sa pýtal ostatných youtuberov, či nechcú natočiť silvestrovský špeciál a sa im nechcelo, takže nič z toho. Ja chcem. A ty si jediný, čo budeme iba dvaja. No tak, bol by som rád, aby ste zanechali like, odber a koment. A čau.